Nie, viete čo, to je krásne. Smrť si musí človek zaslúžiť. A smrť je vážne vykúpenie. Ja osobne si to tak myslím, aj veľa múdrych ľudí toto hovorí. To, keď príde, jednoducho príde. Neverím samozrejme na ten posmrtný život, to sa mi nejak, si mi to nejde dokopy. Tam je síce koniec, možno, že nejaká tá energia ešte niekde ostane, že bude poletovať, alebo niekde učapne, no, povedzme. Ale je to v poriadku. A ja si myslím, že treba žiť tak, aby si človek tú smrť zaslúžil. A to je krásne, lebo to máme aj v tom malovanom náskle, hej. Tá smrť je tam vlastne stelesnená. Ona príde a aj písala, myslím, že pani Hrabovská kritička, že to bola jedna nádherná scéna, že naozaj to je to... No je to vlastne konštantný fakt, rozumiete, lebo konštantný fakt je, a to v tom predstavení všetko je, to je zrod, láska, aj keď nie sme vždy o nej presvedčení, ale je to konštantný fakt, a smrť. Viac konštantných faktov nemáme. A to, k tomu musí byť človek veľmi úctivý a veľmi, ako by som povedal. Čo šťastie prijalo vám do toho? Áno. Ja som mal v živote šťastie. A pevne verím, že ho budem mať aj ďalej, že stihnem zomrieť skôr, ako úplne zblbnem. Máte vy ešte nejaké, či už súkromné alebo profesionálne mety, ešte hádžete tou čapicou, kam by ste? Viete čo, mám, ale mám, samozrejme, že ma, to ma bude zrejme držať. Okrem profesionálnych, ktoré samozrejme, že máme to tak vysnívané, čo by som rád. Ale mám aj také veľmi prozaické. Ja mám chalupu. A dá sa povedať, že som zručný a že všeličo viem. A rád robím. Manuálne, hej, a remeselne. Takže mám také, že toto ešte spravím a toto ešte spravím a na to sa teším.